Čaute, vítajte pri ďalšom dieli Lepšie bokom ako krokom. Po menšej pauze v točenej videí ohľadom Audiny som sa rozhodol, že natočím, čo sa vlastne na tom aute robí. Momentálne je tam nahodené turbo, ale v poslednom videu som vám vlastne ukazoval, jak sme to vymysleli, že vlastne originál turbo, čo tam bolo, to malinké, tak krásne vyšlo vedľa nosníka a toto veľké turbo sa nezmestilo. Tak my sme vlastne vymysleli to, že dal som vlastne mojou chybou, som si myslel, že to bude dobré, ale nebolo bohužiaľ, že som vymenil vlastne, že som otočil z vody na ruby. Oni tam sedeli všetko na kanáliky, na šroby, všetko sedelo. To je v podstate to isté. Lenže tam sa vlastne spravila trúbka, turbo, pekne všetko sedelo. Naozaj to bolo fakt, to vyzeralo aj dobre všetko. Lenže nastal problém taký, že keď som nahadzoval sane, tak sa tam nezmestili šroby. Ne, že šroby sa nezmestili, ale ono sa tam nezmestilo celé to sane vôbec. Takže muselo sa spraviť to, že turbo som odrezal, samozrejme všetko sa vyčistilo, začistilo a vlastne z vody sa dali originál, to znamená s prírubou dole. Takže ja som tam musel spraviť to aj s kamarátom, že sme dali koleno a tam sa spravila vlastne príruba, na to koleno sa spravila príruba. Ukážeme si to, jak to vyzerá, akože dobré to je, je to v podstate to isté a je to spravené správne. Ale ďalej som spravil vlastne to, že som tam pozapájal všetky hadice, aj prívod oleja do turba, o tom si niečo ešte povieme. Nedal som stenu chladiča, nakoľko na voľnom beh, na štartovanie, na chvíľočku, naozaj bez toho, aby sme pridávali, tak môžete to naštartovať aj vlastne bez chladiča, bez chladiacej kvapaliny, ale nemôžete pridávať, aby sa náhodou nestalo to, že sa prehreje alebo niečo za tú chvíľočku. Takže naštartovať sa môže, ale nemôže sa nejako pridávať alebo niečo podobné, aby sa náhodou niečo nestalo. No, takže to som sa pozapájal, vedenie, intercooler sa nahodilo. Naštartoval som to. Môžeme si ukázať video. No ako, prvý štart? Poďme na to. No, a takže naštartoval som to, bolo to dobre. Potom sa stala taká vec, že nahodil som stenu, dal som tam chladiacu kvapalinu, hadice som pozapájal, všetko som nastrojil, jak to bolo predtým. Pridal som trošku viac som pridal a stala sa nepríjemná vec. Vedenie oleja do turba vlastne bolo nové, spravené, lebo originál hadica, ktorá tam išla, nebola vôbec dobrá, to bolo taká pevná, neviem či poznáte týchto rotačiek, aké sú tam. Takže táto hadica do turba bola dobrá. Akože do turba. Ale prívod oleja z motora do turba, tak tá príruba, tam to je vlastne na závit spravené a není to dobré. Takže som to našartoval. Stala sa taká vec, že mi strelila hadica. Rovno z motora. A ten olej, ktorý tam bol, tak vystrekol. Neže by bol ten motor už predtým celý od oleja, ale teraz je duplovaný od oleja. To je proste, to je katastrofa, to sa na to nedá ani kúkať. Nie, sám som z toho zle, ne to ešte druhým ľuďom, keď sa na to pozreli. Tak, bál som sa najviac toho, že tam olej už nebol a náhodou, aby sa na trošku to nepridrelo alebo niečo podobné. Lenže zistil som, že oleja tam bolo ešte dosť, našťastie som v pravú chvíľu vypol ten motor, takže oleja tam ešte ostalo dosť, takže o to sa bať nemusím. Ale ten motor vyzerá katastrofálne, úplne zle.
Tak som dlho nad tým rozmýšľal, ja som to chcel už teraz vlastne poskladať, aby som sa na to mohol voziť, aby podobné veci. Strašne som sa toho uponáhľal. A vlastne je tam problém ten, že je tam zlý závit na tom prívode oleja z motora. A je tam prístup strašne zlý. A dlho som nad tým rozmýšľal, už padla aj taká vec, že to auto dám preč, proste dám z neho diely preč a dám ho normálne celé preč, lebo už ma stalo strašne veľa peňazí. Už aj táto možnosť to bola. Nakoľko si idem teraz kupovať druhé auto, ktoré bude daily, na ktorom akože neplánujem žiadne nejaké úpravy, čo sa týka motora alebo takto, možno. Tam iba také úpravy plánujem, akože kozmetické, nejaké také, takéto tuningy, čo sa týka vizuálnej stránky. Ale čo sa týka motorovej, by som to chcel nájať sérii, nakoľko to už bude mať dosť koní v základe aj kilovat, čo mne bude stačiť samozrejme. Takže potom mi padla taká vec, že tento motor, tento auto si nechám a spravím vlastne takú vec, že už keď to mám v takomto stave, samozrejme drží to iba na túto vlastne na výstuhách, na týchto tyčkách, vlastne tak to drží iba tá stena, inde nikde. Tak som sa rozhodol, dlho som nad tým premýšľal, fakt dlho, že čo by bolo dobré, lebo mi hovorili, že vyvápkuj ten motor, poskladaj ho, chod na vápku, vyvápkuj ho a bude to dobré. Dlho som na tým rozmýšľal, sú rôzne názory na to. Samozrejme môžete dať názor aj vy do komentára, kľudne, že čo si o to myslíte, ale proste, že niekto mi hovorí, že vyvápkuj to, niekto, že nevyvápkuj to, lebo bude, nedopadne to dobre pre ten motor, niekto, že prečo by to nedopadlo dobre, takže sú rôzne, samozrejme, názory. Ja som sa rozhodol takú vec, že už keď to mám v takomto stave, že mi to, dajme tomu, pol mesiaca stálo doma, tak som sa rozhodol, že už keď to robím, tak to spraviť poriadne. Fakt, aby to bolo, pretože túto netesný olej, túto netesný. Ako som spomínal v nejakom tuším prvom videu, v intre, že ten motor bol vyskladaný len na to, aby sa jazdilo, nakoľko som to mal v servise a tamto akože čo najskôr, aby to bolo spravené, tak som sa rozhodol, že spravím takú vec, že zase to dám dole celé, odstrojím to a motor vyťahnem. Normálne ho vyťahnem, nakoľko tento motor ja osobne už tretí som tam vyskladal, to znamená, že ja ten motor už poznám veľce dobre a už som to mal spraviť dávno a proste vytiahnuť ho kompletne, všetky hadice dať dole, samozrejme rozvody a takéto veci rozoberať, to ne, to nechcem sa do toho špárať, jak sa hovorí, ale spravím takú vec, že vyťahnem ho, všetky hadice pretesním, vyčistím, dám tam nové tesnenia, hen tam sa spraví nový závit, sa to dá dole, aby náhodou nešlo do motora nejaké triesky, či triesky, pardon, a spraví sa ten motor. Keď bude vyťahnutý motorový priestor, tiež celý masný a podobné, tak celý motor sa, teda motorový priestor sa vyčistí, vyumýva, motor sa vonku, bude sa vyčistí vlastne ten motor, jak som hovoril, pretesne všetko, aby bol čistý. A potom sa tam nahodí. Bude mi to sice trvať asi mesiac, kým vyjde to auto von z dvora, ale je leto, to znamená, že nepotrebujem zatiaľ na to garáž, ktorá sa momentálne zháňa, aby sa mohlo robiť aj cez zimu, hlavne aj točiť. Takže to zháňam, ale môžem ho nehať vnútri, to auto tuto, a môžem to tuto spraviť. A už keď ho budem mať vyčistený a všetko pretesnené a všetko bude držať a budem si ísť a budem vedieť vlastne a vidieť, že všetko bude čisté a dám tam ten motor donútra a niekto dojde na nejakom zraze alebo na niečom a otvorím kapotu a nemusím sa hambiť za to, že ten motor bude odoleja celý. Aj keď budem možno, že mať už výkon, lebo však to turbo, všetko, čip, podobné veci spravilo svoje, dobre, ale čo sa týka vizuálnej stránky, by som sa za ňou hambil, pretože jak tu bol u mňa kamarát, keď sme vymýšľali to turbo a videl ten motor, tak mi tak on povedal, normálne otvorene, že jemu doklečiť neho. Takže toto, motor, keď budem mať vonku, nejaké video natočím, určite budem niečo pridávať, aby ste vlastne videli, že o čo sa jedná.
jak vlastne práca postupuje a ďalej budeme robiť. Bohužiaľ, myslel som, že už budem na tom aute jazdiť teraz, ale čo už. Ja si myslím, že viacerí z vás mi to uznajú za vhodné, čo idem spraviť, pretože fakt, akože je to fakt také, že treba to, naozaj to treba. A bude to dobré, keď sa to spraví, tak to bude dobré. A bude to aj po vizuálnej stránke pekné. Samozrejme, keď to budem robiť, tak chcel by som to spraviť tak, že už keď to mám vnútri, tak chcel som, že dám dole kaputu, potom bude výfuk smerom von motora. Lenže, čo to znamená, že nemôžem ísť na cesty, pretože prví policajti a berú mi značky techničák a pokuta, to je jasné, to ja už veľmi dobre poznám, takže som sa rozhodol, že už keď to budem mať vyskladané, tak už spravím už aj výfuk tuto, dám si to na stojky vlastne, aby som to mal vo vzduchu a ja som zvyknutý robiť pod autom, to znamená, že ja to tam spravím, výfuk a odíde to, odtiaľ to už komplet spravené všetko. Dobre, takže to je asi všetko. Ja ďakujem za každý like a videnie a vidíme sa pri asi ďalšom videu. Neviem, aké to bude najbližšie, či to bude s týmto autom, s druhým, uvidíme, ale som rád, že ste ma pozerali a vidíme sa pri ďalších videách. Čaute.